V štatistikách je chaos, neexistuje iba jeden údaj. Aj tento analytik má svoje číslo. 13,6 žiakov na učiteľa je dneska realita na Slovensku. Vláda ale používa svoje argumenty a naznačuje, učiteľov je priveľa. Ak čas prepustíme ušetrené eurá, zostanú aj na vyššie mzdy. Musia na to sa obetovať ako keby učitelia niektorí, aby tí druhí mohli mať vyššie platy, tak to je doslova nezmysel. Čísla napovedajú, že v ohrození by mohli byť aj miniškoly. Toto je jedna z malotriedok na východe Slovenska. Má 11 žiakov a jednu učiteľku, ktorá je zároveň riaditeľkou. Hneď ísť na to zrušenie a hurá systém. By bolo treba naozaj nájsť tú zlatú strednú cestu. To znamená, že škrtať áno, ale nie bezhlavo a každú školu posudzovať zvlášť, najmä v odľahlých dedinkách. Sonička, prečítaj mi. Osudy učiteľov sú v rukách miest a obcí a tie zemetrasenie v školstve zatiaľ neplánujú. Niektorí aj pre toto. Rušiť malotriedky, to by bol zánik kultúry a spoločenského života aj v dedine. A viacerí nechcú, aby to dopadlo ako so škôlkami. Najskôr sme ich vo veľkom rušili a teraz ich je nedostatok. Andrea Šprochová, Marek Vnenčák, televízia Markíza.